Rozmanité perspektívy sú v poriadku. V tomto videu sa pozrieme na niektoré zaujímavé témy súvisiace s mnohorozmernosťou nášho sveta a prečo je v poriadku, že máme každý svoju vlastnú perspektívu. Náš svet je ako mnohorozmerný drahokam, ktorý keď pootočíme alebo sa naň pozrieme z inej strany, môže nám ukázať iný obraz. Čím viac tento jav vnímame, tým menej máme potrebu dohadovať sa o tom, koho perspektíva je tá pravdivá. V mnohorozmernej realite môžu byť pravdivé viaceré veci súčasne. Mnohé z pohľadov na fungovanie sveta hovoria, že všetko je v skutočnosti súčasťou jedného veľkého vedomia. Niektorí ho nazývajú duchom, iní Bohom, ďalší napríklad kozmickým vedomím. Svet sa zrodil, aby toto vedomie mohlo spoznávať samé seba v prejavenom svete mnohorakých foriem. Jednou z nich sme aj my sami. Z určitého uhla pohľadu sme teda všetci jedným. Duchovnú esenciu, ktorou žijeme, máme na tej najhlbšej úrovni spoločnú a plne zjednotenú. Na iných úrovniach sme od seba zdanlivo oddelení. A to je práve hra, o ktorú tu ide. Sme vedení vnímať svet zo svojho jedinečného bodu, zo svojho unikátneho uhla pohľadu. Z tohto miesta môžeme aj tvoriť. Všetko, čo sa nám v živote prejavuje a spôsob, akým tomu rozumieme, je odrazom nášho individuálneho sveta, ktorý dokonale dosadá na všetky svety, ktorých sa priamo či nepriamo zúčastňujeme. To, že je náš pohľad na svet iný ako pohľad niekoho iného, je úplne v poriadku a práve to prináša hodnotné podnety všepresahujúcemu duchu. Mnohorakosť sveta javov sa násobí tým, že každý z týchto javov je vnímaný množstvom vnímajúcich vedomí, ktoré sa na to pozerajú celkom originálne podľa svojho uhla pohľadu. Každý z týchto pohľadov tak vytvára unikátnu skúsenosť, ktorú nemá žiadna iná individuálna bytosť. Keď si to uvedomíme, môže sa v našom živote udiať niekoľko pozoruhodných obratov. Niektorí z nás možno uvoľnia svoju snahu formovať pohľad na realitu niekoho iného. Ak pochopíme, že každý z nás si viac či menej vedome vytvára skúsenosť, ktorú na tomto svete žije podľa svojich viac či menej vedomých vnútorných potrieb, ako by sme to zaňho mohli riadiť. Každý na svojej ceste potrebuje niečo objavovať. Niekedy sú to veci, ktoré sú zrejmé. Inokedy zmysel nemusí byť na prvý pohľad vidieť. Vždy sa však deje skúsenosť. Skúsenosť, ktorá je cenná. Ďalšou z vecí, ktorá nám môže vyvstať, keď si túto mnohorozmernosť uvedomíme, je, že pocítime, ako hlboko sme podporovaní, aby sme autenticky prežívali svoj vlastný, jedinečný pohľad na svet. Každý z nás má v hĺbke svojej duše jasnú esenciu, ktorá túži vnímať, zažívať a prejavovať sa. Jej hľadanie môže byť celoživotným dielom, alebo v skutočnosti dielom na mnoho životov. Postupným vytváraním si priestoru vôbec na vnímanie samého seba a potom úprimným objavovaním toho,
Kým sme na tento svet prišli byť, sa dostávame stále hlbšie k poznaniu svojej jedinečnosti. V určitom bode hľadania začne byť čoraz nevyhnutnejšie túto esenciu aj navonok prejavovať. Mnohokrát to chce odvahu, veľkú pravdivosť a veľkú dôveru v to, že máme skutočne v takejto podobe miesto na tomto svete. Môže to trvať roky, ale môže to byť aj veľmi rýchle. Vždy sa to deje tak, ako je to najvhodnejšie pre náš osobný príbeh, ktorý sa od samého počiatku s láskavou pozornosťou zapisuje do kozmickej pamäte. Dokážeme vnímať svoju individuálnu cestu a zároveň byť v odstupe, ktorý vie, že sú možné a správne ešte aj mnohé iné pohľady na realitu? O druidoch sa hovorí ako o tých, ktorí stoja na hranici medzi svetmi. Môže ísť o rôzne vrstvy prírodnej reality, ako je napríklad fyzická, éterická a astrálna úroveň, kde môžu sprostredkovávať prepojenie sveta ľudí, napríklad so svetmi elementálnych bytostí. Ide však aj o polarity v rôznej podobe a keď sa na to pozrieme detailne, ide práve o to, o čom dnes hovoríme. O schopnosti stáť na hranici alebo v medzipriestore medzi rozličnými perspektívami a pohľadmi na realitu. Je možné zastávať svoju jedinečnú cestu a zároveň mať takýto nadhľad? Dajte nám vedieť v komentároch. A myslíte si, že existuje nejaká spoločná rovina, na ktorej sa môžeme so všetkými bytostiami stretnúť a zladiť? Na túto tému by sme sa spolu mohli pozrieť v niektorom z ďalších videí. Prajem vám krásny deň, krásnu noc, alebo krásny priestor niekde medzi nimi. Ak by vás zaujímalo dozvedieť sa viac o druidstve v mojom podaní, vytvorila som pre vás to pravé na začiatok. Jedinečné online učenie Úvod do druidského sveta, o ktorom nájdete informácie na stránkach www.hajdruidskejmúdrosti.sk. Teším sa na ďalšie stretnutia s vami.